Vítam vás u druhej časti z hry House Flipper. Dáme si ukážku, minulé ste videli. Dajte like, odber a zvonček a môžeme ísť na to. Tak, tu ide. Tak. Minulé ste videli, v minulej časti ste videli, ako sme upratovali detskú izbu a ako som vám povedal, keď chcete ďalšiu časť z hry House Flipper, tak dajte like, odber a zvonček. Vítam vás u novej časti z House Flipper, tentokrát z druhej časti House Flipper. Tak. Slovak. Kde nábytok? Tak, kde môžem nakupovať nábytok? Asi nikde. Tak, čo by som vám chcel ešte povedať, že som mal 3 mesiace pauzu kvôli tomu, že sme sa sťahovali. Tak to je všetko z tohoto krátkeho videjka. Dajte like, odber a zvonček a uvidíme sa u ďalšej časti. Ahoj.